Dobrý deň, vážení občania. Dovolte mi prihovoriť sa vám a pozvať vás na najbližšie podujatia v našom meste. Skôr však ako začnem, verím, že september ste doteraz naplno kultúrne využili, a to jednak návštevou koncertu v kultúrnom dome Honzu Nedvedia mladšieho a príbuzných, ktorý prebehol minulú nedeľu. A jednak návštevou obľúbeného mestského podujatia Deň mesta Žarnovica, ktorý sa tradične konal v 2. septembrový víkend a priniesol bohatý kultúrny program. Opätovne sa chcem aj touto formou poďakovať všetkým zúčastneným združeniam a organizáciám, ktoré sa spolupodielali na programe podujatia, a samozrejme všetkým sponzorom, ktorí finančne a materiálne podporili podujatie. Podujatie sa realizovalo aj vďaka finančnej podpore Banskobystrického samosprávneho kraja. A teraz poďme na to, na čo sa môžete tešiť. Mesto Žarnovica v spolupráci s dobrovoľníkmi opäť organizuje jesenný svep, čiže výmenu jesenného a zimného oblečenia, topánok a doplnkov, ktorý sa uskutoční v piatok 6. októbra od 14. do 18. hodiny v kultúrnom dome Žarnovica. Každý môže priniesť maximálne 10 kusov a vymeniť ich za iných 10 kusov, ktoré si môže odniesť. Veci musia byť čisté a nepoškodené, účasť na svepe je zdarma. Veci, ktoré si nenájdu nového majiteľa, budú darované sociálne slabším rodinám v našom meste. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica vás srdečne pozýva na 16. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu, ktorá sa uskutoční vo štvrtok 12. októbra v parku pri kostole na ulici Andreja Sládkoviča a v prípade zlého počasia v kultúrnom dome v Žarnovici. Súťaž začne registráciou v čase od 15. do 16. hodiny. Základnou podmienkou účasti v súťaži je počas registrácie priniesť či priviesť vyzdobenú tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna a osobitá. Do súťaže sa môžete zapojiť ako jednotlivci, deti, mládež, dospelí i kolektívy, pričom kolektív zastupuje určená jedna osoba. Nápaditosť a originalitu súťažných tekvíc v dvoch kategóriách, to znamená tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia, zhodnotí odborná porota. Porota vyberie aj najväčšiu tekvicu, podmienkou je, že musí byť upravená, vyrezaná, ozdobená a podobne. Udelená bude tiež cena primátorky mesta Žarnovica. Okrem samotnej súťaže si môžete užiť sprievodný program, ktorý začne o 16. hodiny a tak sa zapojí do tvorivej dielne či pozrieť si kultúrny program. Tak neváhajte a naštartujte svoju fantáziu a príďte si užiť príjemnú jesennú atmosféru. Tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica vás pozýva na koncert hudobnej skupiny Duo Yamaha, ktorý sa uskutoční v stredu 25. októbra o 18. hodine v sále kultúrneho domu v Žarnovici. Predpredaj lístkov je v Mestskej knižnici u nás v Žarnovici. Lístky je možné si zakúpiť aj prostredníctvom www.maxiticket.sk. Vstupné na tento koncert je 12 eur za osobu. Uvažujete nad ušlachtilým skutkom a zároveň chcete pomôcť aj sebe? Čo poviete na darovanie krvi, pričom môžete zachrániť 3 ľudské životy, pomôcť človeku, ktorý to potrebuje, či pomôcť sebe samému k regenerácii organizmu a k zvýšeniu imunity organizmu. Pridajte sa k mobilnej kvapke krvi, ktorú organizuje mesto Žarnovica v spolupráci s nemocnicou Agel priamo v našom kultúrnom dome dňa 30. októbra od 9. do 12. hodiny. Všetci darcovia sú srdečne vítaní. Daruj krv, daruj život. Po 4 rokoch k nám opäť prichádza populárna kapela z TV Šláger Heligonika, ktorej koncert môžete zažiť dňa 19. novembra o 16. hodine v kultúrnom dome v Žarnovici. Vstupenky si môžete zakúpiť v Mestskej knižnici v našom meste za cenu 8 eur za osobu. Na svojom konte majú už 8 CD, na ktorých je prevažná väčšina ich autorských piesní. Na koncerte zaznie určite ich najväčšie hity, ale aj novinky a nebude chýbať ani prekvapenie koncertu. Ako bonus si kapela pripravila aj tombolu na každú vstupenku. Ďakujem pekne za pozornosť a tešíme sa na vás. Mesto Žarnovica v spolupráci s mestským podnikom služieb Žarnovica SRO organizuje dňa 30. septembra 2023 zber nebezpečného odpadu v domácnosti. Pozor, tu je zmena, týka sa to zberného miesta.
Všetky zberné miesta, ktoré doteraz bývali na odovzdávanie nebezpečného odpadu, sa rušia a ostáva len jedno zberné miesto, ktorým je zberný dvor mestského podniku služieb Žarnovica SRO na ulici Partizánskej. Preto upozorníme všetkých občanov, ktorí sa chcú zapojiť do zberu nebezpečného odpadu dňa 30. septembra 2023, teda v sobotu, aby tento odpad odviezli na zberný dvor mestského podniku služieb, a to v čase od 7 hodiny ráno do 12 hodiny do poludnia. V tomto čase budú na zbernom dvore zamestnanci mestského podniku služieb, ktorý tento odpad bude od občanov vlastne odobratý. Tu vlastne upozorníme taktiež, že brána možno bude teda zavretá, aby sa nezlakli. Je potrebné vždy zazvoniť a vlastne zamestnanci mestského podniku služieb vlastne prídu bránu otvoriť a každý ten občan bude môcť tento nebezpečný odpad odovzdať na zbernom dvore. A čo vlastne môže tento deň odovzdať? No, môže odovzdať napríklad batérie, akumulátory, malé tuškové baterky, zvyšky farieb, staré farby, oleje, olejové filtre, taktiež rôzne staré elektrospotrebiče, pokazené práčky, televízory, malé elektrospotrebiče, napríklad kyseliny, rozpúšťadlá, žiarivky alebo iný odpad, ktorý obsahuje ortuť. Iný odpad ako tento nebezpečný odpad od občanov odobratý nebude. Čiže upozornieme zároveň, aby tento deň iný odpad na zberný dvor neprinášali. Čiže napríklad, aby nedoniesli napríklad objemný odpad alebo zelený odpad alebo iný druh odpadu. Čiže len tento deň je určený len pre zber nebezpečného odpadu. Čo sa týka mestských častí, ako je Žarnovická Huta, Lukavica a Revické podzámčie, tam zberné stanovištie zostávajú ako po minulé obdobia. Čiže v Žarnovickej Hute je to jedno zberné miesto, je to vlastne miesto pri pohostince PAP Uraka. V Lukavici je to vlastne zberné miesto pri Kaplnke, v hornej časti teda Lukavice, a v Revickom podzámči sú dve zberné miesta, čiže malé a veľké podzámčie. To malom prednom podzámči, tam je to na miesta, kde sa nachádzajú zberné nádoby na triedený odpad. A v tom zadnom podzámči je to vlastne pri reštaurácii pod hradom. Tu taktiež teda občania môžu priniesť na tieto zberné stanovištia nebezpečný odpad, ale tiež upozorníme, aby tento odpad priniesli najneskôr do 10. hodiny do poludnia, lebo po tejto hodine bude tento odpad mestským podnikom odobratý a vlastne po tomto čase už nie je možné odpad tam odovzdávať. Čiže už len na záver chcem teda upozorniť na veľkú zmenu, čo sa týka zberného miesta. Čiže v Žarnovici je len jedno zberné miesto, je ním zberný dvor mestského podniku služieb, ktorý bude otvorený pre občanov dňa 30. septembra 2023 v sobotu od 7 hodiny ráno do 12 hodiny do poludnia. Čiže zamestnanci mestského podniku vždy odoberú od občana, ktorý má trvalý pobyt v Žarnovici, tento nebezpečný odpad. A ešte na záver teda upozorujeme, že sa zbiera len nebezpečný odpad, iné druhy odpadu sa nezbierajú. Takisto ešte upozorňujeme, že tie zrušené zberné miesta budú monitorované jednak kamerovým systémom a mestským políciou. Čiže upozorníme na zákaz ukladať tento odpad na týchto miestach. Tu vlastne hrozí pokuta za ako nezákonné uloženie odpadu na inom mieste ako mieste určenom, ktorý je v tomto prípade dnes, alebo to ten deň, zberný dvor. Zároveň som teda ešte chcela oznámiť, že v mesiaci október sa bude konať aj jesenné upratovanie. To už vlastne všetci poznáme, ako to jesenné upratovanie teda sa koná. Čiže prvý termín jesenného upratovania je od 12. októbra do 14. októbra, čiže štvrtok až sobotu v mestských častiach, ako je Lukavica, Žarnovická Huta a Revické podzámčie.
Tu alebo v týchto dňoch občania môžu vlastne vyložiť svoj objevný odpad a odpad teda ten zelený, čiže sú to konáre z opylovania stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov. Tento odpad im vlastne bude pravidelne odoberaný. Tu ešte teda upozorním, že posledný deň upratovania, čiže v sobotu, môžu občania vyložiť svoj objemný odpad alebo zelený odpad najneskôr do 15. hodiny. Po tomto čase už odpad im odobratý nebude. Zároveň upozorňujeme, že okrem objemného odpadu a zeleného odpadu sa iný odpad barať od občanov nebude. Čiže určite sa nezoberie občanom drobný stavebný odpad, pneumatiky, triedený odpad, ako sú papier, plasty, sklo, kovy, taktiež nebezpečný odpad. Vlastne takýto odpad teda tam ostáva ponechaný, čiže občan si ho bude musieť vziať späť. Čo sa týka mesta Žarnovica, tu jesenné upratovanie bude o týždeň neskôr a to bude od 19. oktobra do 21. oktobra, čiže je to v dňoch tiež štvrtok až sobota. Počas týchto troch dní v individuálnej bytovej výstavbe opäť môžu občania vyložiť svoj objemný odpad a zelený odpad, ako sú konáre zo stromov a kríkov pred brány svojich rodinných domov, s tým, že v sobotu ho môžu vyložiť aj neskôr do 15. hodiny popoludní. Taktiež, ako som už upozornil na začiatku, je zakázané alebo nie je dovolené ukladať iný odpad ako odpad určený, čiže určite sa nebude zbierať nebezpečný odpad, drobný stavebný odpad, triedený odpad ako papier, sklo, kovy, kartóny alebo elektroodpad. Taktiež teda spomeniem, čo vlastne medzi ten objemný odpad patrí. Takže medzi ten objemný odpad patria napríklad sú to veľké kusy nábytku, čiže sú to postele, skrine, stoly, môže to byť sanita, WC misy, vanie, potom koberce, čiže taký odpad, ktorý sa nezmestí do bežnej zbernej nádoby na zmesový komunálny odpad. V čase od 19. do 21. októbra bude zber objemného odpadu aj na sídlisku. Tu už občania vedia, že sú pristavené veľkokapacitné kontajnery, čiže je vlastne 5 takých miest, kde sú tieto kontajnery umiestnené. Takže prvé miesto, kde sú umiestnené, je ulica Fráňa Krála. Je to vlastne na mieste pri veľkom detskom ihrisku. Druhé miesto je to vlastne na križovatke smerom k základnej škole, ulica Fráňa Krála. Tretie miesto je to ulica Mierová. Je to vlastne za kultúrnym domom smerom k garážam. A potom je to vlastne ulica Klakovská. Je to vlastne medzi bytovými domami 881 a 882. A druhé miesto na Klakovskej ulici je to vlastne pri bytovom dome 876. Tu občania v týchto dňoch tiež môžu svoj objemný odpad odovzdať do veľkokapacitných kontajnerov. V sobotu vlastne veľkokapacitné kontajnery budú k dispozícii občanov do 15. hodiny. Vo štvrtok a piatok do 18. hodiny podvečer. Takisto ako občania, ktorí majú záhradky za bytovými domami, je možnosť v tomto čase odovzdať zelený odpad, čiže odpad opylovania stromov a kríkov a uložiť teda k týmto veľkokapacitným kontajnerom. Upozorňujeme, že tento zelený odpad je zakázané ukladať niekde inde ako k týmto veľkokapacitným kontajnerom. Tu tiež upozorňujeme občanov, ktorí sa zapoja na sídlisku do zberu objemného odpadu, aby ukladali len objemný odpad do veľkokapacitných kontajnerov, nie mimo kontajnery, a taktiež, aby neukladali iný odpad, ako je napríklad elektroodpad, nebezpečný odpad, vytriedený odpad, ako je sklo, papier, plasty, tetrapaky alebo pneumatiky. To je vlastne zakázané. Pri týchto veľkokapacitných kontajneroch budú zamestnanci mestského podniku služieb, ktorí vlastne budú usmerňovať občanov, čo vlastne do tých veľkokapacitných kontajnerov môžu občania odovzdať. Takže tešíme sa, že sa zapojíte do zberu, nielen zberu nebezpečného odpadu, ale aj do jesenného upratovania, že si vlastne zase upracete vo svojich domácnostiach.
a vlastne, že vlastne tento odpad odovzdáte tam alebo na tie miesta, vlastne, ktoré budú určené a že nebudú vznikať rôzne čierne skládky, ktoré vlastne potom sa musia vlastne všetky vyčistiť od tých odpadov a čím vlastne sa len navyšujú náklady na zber týchto komunálnych odpadov. Ďakujem za pozornosť.